This ain't no regular thing. I came for the ring, you know what I mean. I shoot my shot and it's clean. This is my city. Good morning everyone. Zdravím vás opäť zo Španielska. Budeme taký akýby bežný deň. Tým, že ideme aktuálne vyskúšať gym, pretože samozrejme nechceme tu iba sa flákať a nerobiť nič, ale chceli by sme v podstate tu aj normálne cvičiť a všetko takisto robiť ako v podstate keď sme doma v Bratislave. Tak aj teraz sme sa vybrali, že ideme do posilky. Ešte tu nepoznáme skoro žiadnu posilku. Ideme do posilky, ktorá sa volá že Las Mesas. Je to celkom veľká posilka, pravdepodobne to som aj chcel, veľkú posilku, aby tam nebolo, že mŕte veľa ľudí proste, lebo neznášam cvičiť, keď tam je že brutálne veľa ľudí. Tak aj toto je taká väčšia posilka, ktorá je viac menej spojená aj s takým športovým areálom a takýmito vecami, takže ideme to čeknúť, čo tam bude, ako sa tam bude cvičiť, takže som na to zvedavý a zoberiem aj vás tam. Samozrejme, ja tam nebudem nejak extra točiť, pretože nie som nejaký fitness influencer alebo čokoľvek, takže je to asi 12 minút odtiaľto. Akurát jedna vec, čo ma sere na tom celkovo, je to, že predtým ako sme odcestovali sem do Španielska, tak som si nakúpil proteíny, nakúpil som si nakopávaky a všetky možné veci, kreatíny a som zistil akurát teraz, že všetko som si nehal doma. Mega zvedavý, že ako bude vyzerať ten gym celkovo. Mimochodom, to si nevšimajte, celý som odsavkal s niečím, ty kokos. Ešte predtým, ako ideme do posilky, tak ideme do jedného športového obchodu, ktorý sa volá že Sprinter. Zase tu nejaký random Španiel. Ja som vám v minulom videu hovoril to, že toto je naše parkovacie miesto. Jedno, máme dve parkovacie miesta, jedno, druhé. A zase nejaký Španiel proste nám tu zaparkoval na mieste. Ale keď máme dve auta, tak by som bol asi fakt nasratý. Zase auto na konci je z Maroka. Už keď sme sem išli do Španielska, tak keď sme sa blížili sem, tak normálne samé auta proste, ktoré mali akýby... Ja som to volal, že dubajské značky, lebo tak vyzerajú, ale proste sú to z Maroka. Keďže vlastne Maroko je pár kilometrov cez more. 50 euros y 250 eurazos para él. Tienes hasta el 31 de julio. Consulta condiciones en ing.es/plan amigo. Zaparkováno. Tu máme náš Sprinter. Fľaše mali tam vpredu, sa mi zdá. Nech si zobrať okuliare. Také fľašky, že proste neviem to otvoriť. Takže máme nakúpenú. Ja som si chcel kúpiť tiež nejakú fľašku, ale také fľašky, že človek normálne musel maturovať nad tým, že ak sa to otvára. Neviem, či som moc starý už na to. Auto je už tak zasraté, potrebujem to umyť. Že aktuálne sme na mieste. Zaparkoval som tu takto pod takýmto stromčekom. Ať bude safe, aspoň v tieni. Predo mňou by sa mal nachádzať Las Mesas. Fíha, tam normálne reštaurácia. Tu máš takto rovno vonku, nejaké ihriska. Nejakú reštauráciu. Hello. Can we get 2 entries for the gym? Yes, first time. Dostali sme sa dnu, 10 € stojí vstup. Samozrejme zámky si musíte doniesť, tak to nejako vyzerá šatňa. Zatiaľ to sa reálne asi najskôr ešte prídem pozrieť, že kam pôjdem cvičiť. A tu sa nachádza vonkajší gym, kde ma pravdepodobne spečie asi, keď tam prídem. Čiže takto nejako vyzerá vonkajší gym. Tuto môžete vidieť, že tu sú také akýby staršie veci. Je to také dosť ošarpané asi, takže to trošku tu... To, že to je vonku, to asi poznačilo. A som zvedavý. A keď typujem, že tá lavička bude pekelne horúca, typujem, že aj tie tyčky budú horúce. Mám také tušenie, že prečo sme tu jediní asi hore. Lebo to bude všetko brutál horúce. A všetko také dosť staré, no. Ja z môjho pokožkoču sa spálim ty kokos za 30 minút, tak pravdepodobne musím ísť dole. Lebo tu by som to asi nevydržal. Ale viem si predstaviť, že keď už by bol tak podvečer, tak by sa to dobre cvičilo celkom. Ale len tie stroje sú už také no, ošarpané, hlavne tým, že to počasie podľa mňa si zobralo daň na tom. A čo som spomínal v minulom videu Vitamin Well, tak teraz tu v posilke sa nachádza Vitamin Well, ktorý som v živote nevidel, a to je ten čierny. Ale hlavne chcem ochutnať ten čierny. Ty chceš nejaký? Refresh. Moja parketa, automaty, skúšame. Prípada za čierny. It's working. To vyzerá dosť dobré, ale... Je citrón. Lime. Ale dobrý. Takže čo sa mňa týka, tak gym podľa mňa dosť dobrý. Je fajn mať zmenu trochu gymu, že nepoužívam tie isté rovnaké prístroje, všetko, tak teraz to bolo trochu zmena. Zo začiatku tam bolo celkom dosť ľudí a je veľmi ťažké prísť akoby medzi, dá sa povedať, nových ľudí úplne. A absolútne nepoznáš gym, čiže tam stojíš jak Cicimbrus
a pozeráš, že kde čo je a potom si každý myslí, že ich očumuješ alebo ja neviem. Ale tak týdem sa vtedy strašne divno, ale ako náhle som si už našiel nejaké tie veci, stroje, ktoré by som išiel, tak je potom to už celkom v pohode. Vždycky v prvom rade, keď prídete do nového gymu alebo niekde, kde to nepoznáte, vychytať jeden stroj, ktorý poznáte, ísť na ten stroj a medzi tým, ako si zacvičíte jednu napríklad sériu alebo niečo, tak sa pozerať do kolečka, že čo kde medzi časom. A to som robil celý čas a potom som postupne sa posúval zase k inému stroju. Pri tom inom stroji som zase pozeral do kolečka taký chuj na každého, že čo kde je. Ale bola zlatá aj tá baba hneď, ak sme došli, tak nám ukazoval, teda ja som myslela, že to je nejaká random teta, čo prišla cvičiť, ale ja neviem, že čo to bola zač. A hneď nám povedala, že kde sa máme ísť prezliec, kde je fitko, kde je outdoorový gym a podobne. Hola, good fucking news. Finally som našiel klasickú vapku, že môžem auto normálne umyť a nemusím ho dávať do klasickej umývarky, čo by som veľmi nerád, že ho môžem klasicky tu umyť. A jediný problém bol to, že ja som zvyknutý na to, že viem platiť kartou, v podstate to tiež. A musel som teda ísť rozmeniť si eurička, aby som mohol eurami zaplatiť, teda dúfam, že to pôjde na euro. Ale píše tu, že euro, tak snáď by to malo byť OK, takže ideme umyť kár. Aktuálne to máme po obede, alebo respektíve skôr podvečer a chystáme sa teda na trošku cestu do mesta, priamo do Porto Banús. A ideme sa tam pozrieť, pretože mali by tam byť v podstate jachty, mali by tam byť nejaké autá alebo baršo proste a je to taká celkom fancy známa lokalita, čo sa týka celkovo Marbely alebo Marbelli. A uvidí sa, čo tam uvidíme, či tam bude niečo zaujímavé alebo nie. Mega som sa tam chcel ísť pozrieť, pretože je to dosť také známe miesto, takže som zvedavý, či tam uvidíme niečo zaujímavé. Sme sa inak zhodli, že tuto, kde bývame, v podstate blízko Estepony, tak tuto to vyzerá tak viac menej jak taká Little America, Little Los Angeles s týmito palmami, lebo tam sú také kopce, tam sú hore vily a baršť a vyzerá to tak trošku. Sice som nebol v živote v Amerike, ale takto si ho nejako predstavujem, ale asi tak niekoľkokrát väčšiu. Face it, let's get back to basics. I'ma take the shot like it's a vaccination. I don't have the patience, I'ma shoot right now. Yeah, we undefeated and you gon' lose right now. Like... Nerozumiem ti, kámo, ale daj lístok možno. Á, paráda. Todos los coches aborna... Netuším. A tam Urus, tak nemyslím si, že práve naše auto by to vykradli teda. Čo tu máme, no? Tu je nejaká Erosma. Stará Erosma, tu máme Gčko, tu máme Porsche, tu je Urus, tu je Porsche. No, takže zaparkované máme, až potom som si všimol, že vlastne tie boxy sú šikmo. Ja poviem, že aktuálne sa nachádzame už v dnu Porto Banús. Jalo, že tu úplne iní ľudia, tu žije celkovo, a tu strašná plnka, ty vole. Tam je nejaké staré auto. Všetci sa tam fotia a sa opierajú auto. Teraz sa predpokladám, že nachádzame na asi najznámejšej uličke v Porto Banús, kde sú všetky obchody, všetky jachty, všetci bohatí ľudia, autá. Tieto jachty sú veľa lepšie, ako čo sme boli v onom Sitges, oveľa lepšie jachty. Tako si raz kúpime. M3. Tu máme pár jacht. No jacht, a to sú také loďky. Nie sú až také veľké jachty, ako som čakal. Akorát som hovoril, že každý druhý tu má rolády. Teraz som videl jedného typka, čo mal day-day za koľko, nejaké 25 až 30 tisíc môžu stať asi. Ale pred chvíľkou sme videli aj počernejších hujov, ktorí to predávali tiež. Takže kto vie, či sú real. Ale vyzeral tak, že by mohol mať na rolády, takže why not? Get down in the car, one time give it all, bust it open hard, let me see you drop. Get down in the car, one time give it all, bust it open hard. Let me see you drop. I fucked up this Russell, yeah, we hustle, but the oh my. Ale akože fakt som čakal, že tu bude že menej ľudí a menej naložených aut, že to proste nebude až také vyhypené, ako sa naozaj hovorí. Ale je to naozaj tak, no. Sme si zašli do Porto Banús na stejčík a dali nám tiež takéto vec. Pikantné. Chceme reálne porovnať, že ako to je v Bratislave a ako to je tu. A
Ale celkovo cenovo to není vôbec odlišné. Celkovo nakoniec nám zhrnieme, že koľko to stálo. No takže prišli nám stejčiky. To asi nie je úplne to, čo sme chceli, podľa mňa k tomu. Sme si dali k tomu, že zemiak. A dali sme si, že to bude akože príloha k tomu. Ale tak to asi nebola úplne príloha k tomu, ale nevadí. Máme fajnový ribaj a tu mám s soliom, tuším sa volá. Vyzerá dosť dobre. Nakoniec sme si dali ešte palacinky. A ja som si dal tiramisu. Rozmýšľali sme, že či nebudeme náhodou, že moc prežratí. Ale... Podľa mňa jedna palacinka je rozdelená na 40. To je dosť možné. Ale nevadí, je to úplne akurát. Aspoň nebudeme prežratí, no. Som si dal tiramisu, sme najedení. Rovno nás tu privítali zase Porsche, nejaký Cullinan, Brabus, ďalší Cullinan, máme ďalší Urus. Boli sme aj v El Gauči, u nás v Bratislave. A v Bratislave sme platili 150 € sme platili v Bratislave, čo sme mali 2 stejky. Bez dezertu. A mali sme tam možno tiež iba vodu, sa mi zdá. Že perlivú vodu. A platili sme tam teda nejakých 140, asi 150 €. A tu sme mali 2 stejky, 250 gramové, pečené zemiaky 2. Potom sme mali tiramisu dezert a ešte palacinky. K tomu sme mali sparkling water. A celkovo sme tu platili 120 €. 120. A to sme mali 2 stejky, 2 dezerty, zemiaky. To sme Porto Banus, a v Bratislave spotili. V centre Bratislavy sme platili toľko a tu sme v Porto Banus, kde oproti nám sú proste, sleduj, toto, parádne jachty, Lamba, Barčo, Urusík, Rolls Royce, ty kokot. A platíš menej. Taká ďalšia predstava, že ako je v podstate Bratislava predražená. Až brutálne predražená.